Dohody vykonávané mimo pracovný pomer. Zamestnávatelia často využívajú pre zabezpečenie svojich potrieb a splnenie úloh dohody vykonávané mimo pracovný pomer. V praxi poznáme 3 typy dohôd. Po prvé, dohoda o pracovnej činnosti. Po druhé, dohoda o vykonaní práce. Po tretie, dohoda o brigádnickej práci študenta. Podstatné je, že príjmy z týchto uzatvorených dohôd podliehajú povinným odvodom a daniam. Povinnosť platiť odvody sa vzťahuje nielen na zamestnávateľa, ale aj na zamestnanca. Samozrejme, že tu existujú určité výnimky z platenia odvodov, napríklad u dôchodcov, študentov. Základné členenie dohôd vyplýva z výsledku alebo druhu práce. Dôležité je tiež správne posúdiť, či sa jedná o pravidelný alebo o nepravidelný príjem. Toto posúdenie je dôležité už pri prihlasovaní dohodára do sociálnej poisťovne. Pri dohode o vykonaní práce zamestnávateľ sleduje počet odpracovaných hodín, maximálne 350 hodín v danom kalendárnom roku. Pri tejto dohode je podstatné dosiahnutie určitého výsledku, z textu dohody môže plynúť tak pravidelný ako aj nepravidelný príjem. Pri dohode o pracovnej činnosti zamestnávateľ sleduje maximálny počet odpracovaných hodín v rozsahu 10 hodín týždenne. Táto dohoda sa uzatvára pre dosiahnutie určitej pracovnej činnosti, ktorá môže byť aj pravidelná aj nepravidelná. Pri dohode o brigádnickej práci študenta zamestnávateľ sleduje vymedzený druh práce v rozsahu najviac 20 hodín týždenne. Z návrhu dohody vyplýva, že sa uzatvára so študentom buď strednej, alebo vysokej školy. Ak sa zamestnávateľ rozhodne uzatvoriť dohodu mimo pracovný pomer, mal by mať na zreteli to, že výkon činnosti z uzatvorenej dohody musí byť niečím výnimočný. Napríklad môže ísť o práce, ktoré majú jednorázový, príležitostný charakter. Keďže sa jedná o osobitnú formu zamestnávania, zamestnávateľ by nemal týmito dohodami nahrádzať pracovný pomer uzatvorený pracovnou zmluvou. Dohody sa javia atraktívnejšie azda aj kvôli tomu, že prinášajú nižšie odvodové zaťaženie.